je hřebeň, z kterého jsem zběhl. Tam jsem vyrušil srnky. A tam pokračovali. A toto miesto by sme mohli nazvať pohrebisko zatúlaných čerešní, lebo tieto vysoké stromy, čo tu sú, aj tieto dve, sú čerešne, ktoré sa pretekajú s dubmi. Jo. And ešte počkaj, čo som chcel ukázať. Takto má vyzerať zablatený bike. Yes. Takže aj koleso.